Na súčasnom pracovnom trhu sa stretávame s názorom zamestnávateľov, že svojich zamestnancov musia preškoľovať, pretože neovládajú zručnosti, ktoré si vyžaduje táto doba. Nevedia spolupracovať, komunikovať medzi sebou, nedokážu riešiť problémy, nie sú manuálne zruční. Už dávno nestačí, aby žiaci dokázali memorovať naučené poučky bez porozumenia podstaty problému. Potrebujeme u detí rozvíjať ich myslenie, aby chápali svet v súvislostiach a zmysel toho, čo sa učia. Také učenie ich bude baviť. Budú hladní po nových informáciách a môžu napredovať rýchlejšie. Pri vzdelávaní v envirotriedách v krásnych sadoch sú žiaci aktívnymi účastníkmi učenia. Učiteľ ich vedie cestou poznávania, pripravuje tému, materiály a prostredie, ktorom žiaci môžu sami objavovať, dávať znalosti do súvislosti a vyvodzovať z toho závery. Celý tento proces, ktorý pozostáva z analýzy, syntézy, vyhodnocovania a prijatia riešenia, je vlastne procesom učenia sa. Učíme deti, že nie je nič zlé na tom, keď robia chybu. Že je to pre nich príležitosťou, aby sa nad témou opäť zamysleli a hľadali nejaké iné, nové riešenie. Uprednostňujeme prácu v skupinách, ktorá umožňuje nájsť čo najviac riešení na danú tému. Naše triedy sú vekovo zmiešané a deti sa tak učia vzájomne jeden od druhého. Každé z nich môže tým, čo vie, prispieť k hľadaniu spoločných riešení. Úlohou učiteľa je podporiť takúto prácu kladením premyslených otázok, nad ktorými sa žiaci zamýšľajú. Takýmto spôsobom sú vedení, aby sa do danej témy zahĺbili a dostali sa na jej úplný začiatok. Učenie v súvislostiach je efektívne, zmysluplné a informácie si deti ľahšie zapamätajú. Vedieť komunikovať je v dnešnej spoločnosti považované za jednu z kľúčových zručností a pomáha deťom uspieť v živote. Vedieme deti k tomu, aby sa nebáli hovoriť o svojich nápadoch a že názor každého jedného má cenu. Pedagógovia v našich envirotriedách vedú výučbu tak, aby žiaci spolupracovali, komunikovali, kriticky premýšľali, boli kreatívni a vedeli riešiť problémy. Rozvíjaním týchto zručností si deti kultivujú charakter a zdravé sebavedomie. My dnes nevieme, ako bude vyzerať pracovný trh v čase, keď budú tieto deti dospelé. Vieme ale, že nadobudnutím všetkých týchto zručností sa budú vedieť uplatniť v akejkoľvek profesii.